Si všimli určite, že hráme nejaké tie elánovské veci, pekné. Verím, že sa vám budú páčiť, pretože Elán je navždy. No a dáme si takú pieseň, ktorá sa volá Netrpezlivý. Yeah.
zničíme všetko, čo nás páli. Sme šťastní po uličnej králi, ale každý z nás musí len chcieť. Na ďalšia pieseň, výborná, fantastická, trošku do reggae, moja obľúbená, Zlodej slnečníc, pre vás všetkých, Elan Forever. Dnes už viem, čo chcem, som rád.
ďalšia skladbička bude pre všetky dievčence. Sú to nejaké bosorky? Áno, sú to, to bolo také tiché, také ako o jednej, keď sa to hovorí. Keď zvykne mať koncert o také 10, tak všetci, že tu som. Takže pre vás, bosorky. Zajtra spomína, aj keď sa stretneme, pozeráš do zeme, vždy si to tajomstvo očami povieme. Očami povieme, teba raz pristihnú, usvedčia, odhalia, vyhlásia za svetu, alebo upália. Ty si tá bosorka z krajiny marmorov, ktorá sa ukrýva v rokových pláštoroch. V rokových pláštoroch. Prečo si mi uteba? Prečo sa mi skrýva? Krásne. No a teraz aj pre všetkých ostatných, samozrejme, dáme si takú skladbu o tom, že nikto nevie byť sám. Trošku doladíme. Som rád, že v tejto kapele túto starosť nemám. Maximálne tak naladí hlasivky.
skúšky. Priateľov každú noc môj telefon trápi. Na tričku nosím duhový nápis. Nevieš byť sám, nevieš byť sám, sám. V meste sám, že nechcem, neviem byť sám. Neviem byť sám, neviem byť sám, sám. V meste lásky, kde ste, neviem byť sám. Dobrých slaďačikov. Teraz čo ide ďalší slaďačik, tak ja tento slaďačik moc nehovoril, pretože ja zvyknem, skôr tie staršie pesničky som počúval Lánovské. A toto je jedna z tých novších slaďačikov a poviem vám, že teraz sa mi už veľmi páčilo, ho proste tisíc za jeden krát. Yeah.
ostatné je pasé. Len život medzi tým je ako kameň. Ďakujem pekne. A teraz pieseň pre všetkých zamilovaných chalanov. Jednoduchá, krásna, zamiluje sa chalec.
dotýkali, zmenia sa na prítulné. Cesty kalúce po Pradu, až po Dunajskú stredu, najkrajšie sú vždy zo zadu, a ešte krajšie spredu. Až návraz bude najhoršia, v diálke už vlci pijú, dievčatá s ním majú vždyče, nás do komórky skrýjú. Aj nám sa Milan páči a preto ho hráme, však ináč by to nebolo. Môžete kľudne prísť aj bližšie, možno si aj zaspievame trošku, keď budete bližšie, lebo odtiaľ sa vám bude strašne zle kričať. Je to aj teplejšie od tých bední, od tej aparatúry. Dáme si teraz takú pieseň, ktorá je úplná klasika od Elánu. Schválne, že či poznáte klasiku.
prostriedky pomôže nápad, ale index a čest nedá sa zjesť. Trápi nás láska a hlad. Srdc naprieč celým ľudstvom. No a ja vám prajem, aby ten váš nebol taký zanedbaný. Zanedbaný sex. Mám to rád.
Ďakujem pekne. Pesničku teraz takú, že je to pesnička, ktorá je menom. Hej, a tu v Komárne určite niekto taký bude. Keď sa spýtam, je tu nejaký Čaba? Pre všetkých Čabov. Presadila v slovenskom showbiznise a vládla tu a vládne tu dlhé roky. A tá pieseň sa volá Kaskadér.
Pravidla
Teraz si dáme takú tú lekársku skladbu. Áno, áno, presne tak, presne tak. Sestrička s kramárov, to je ona. A je to posledná skladbička, s ktorou sa sami rozlúčime. Takže vám ďakujeme pekne, že ste sem prišli. Napriek tomu, že sa začal koncert do jednej. Ale myslím, chcem sa poďakovať organizátorom, že včera to zrušili, lebo bol blázinec včera. Takže aj tak by sme nehrali. Tak sme tu aspoň dneska takto. Sestrička s kramárov pre vás všetkých. Thank you.